Dobrý deň, dámy a páni. Najprv mi dovolite poďakovať za pozvanie, možnosť vystúpiť na pôde sociálnej demokracie. Chcem vás informovať o podmienkach, ktoré fungujú na Slovensku. Niet dôležitejšieho projektu slovenskej vlády ako boj s daňovými únikmi. Prečo tomu tak je? Ten dôvod je veľmi, veľmi jednoduchý. Sme krajinou eurozóny Európskej únie a ako všetky ostatné krajiny bojujeme s výškou deficitov. My sme krajina, ktorá sa zaviazala behom 3-4 ďalších rokov dosiahnuť vyrovnaný rozpočet, to znamená minimálny deficit. A zároveň musíme spolu s ďalšími európskymi krajinami riešiť problém, ako opäť doniesť do Európy ekonomický rast a na druhej strane znižovať výdavky, znižovať ten rozdiel medzi príjmami a výdavkami štátu. No a tu je ten základný zdroj dodatočných príjmov štátu je práve v daňových únikoch. Je to podľa nás morálne a správne načrieť presne do týchto zdrojov, do tejto studnice. Aj keď je to nepopulárne, aj keď sa to dotýka vrstiev a správania ľudí, ktorí sú na takýto druh správania zvykli a dokonca žijú de facto z daňových únikov a takých. Takže na Slovensku je to krížová výprava. Nie je to v moci iba ministra financií a finančnej správy, je to naozaj projekt, ktorého výsledkom je spolupráca rezortov vnútra, ministerstva vnútra, spolupráce medzi políciou, finančnou správou, prokuratúrou v našom podmienkach Slovenska a samozrejme aj justičného okruhu. Je to na legislatívnych zmenách, na zmenách zákonov, ale je to aj na kľúčových zmenách inštitúcií. Pretože netreba si zatvárať oči nad tým, že daňové úniky by sa v takejto miere nemohli rozrastať, keby tu nebola súčinnosť pracovníkov finančnej správy a ľudí, ktorí daňové úniky chcú páchať. Takže je to aj samozrejme projekt, ktorý je spojený s očistou od vnútorného nepriateľa. Ak hovoríme o daňovej kobre a o represii, samozrejme to je jedna časť iniciatívy, ktorá samozrejme nestačí, nie je celým obrazom. My sme pristúpili v podstate tomto roku aj k ďalšej časti, ktorú voláme edukačná, alebo aj taká zábavná časť a naozaj sme odštartovali daňovú lotériu. Tento rok 16. septembra máme za sebou dve žrebovania, máme za sebou veľmi zaujímavé čísla. Za mesiac fungovania tejto lotérie bolo registrovaných skoro 12 miliónov bločkov, teda 12 miliónov účteniek, zapojilo sa do nej 350 000 ľudí, čo je vyše 10% populácie slovenskej spoločnosti staršie ako 18 rokov, pretože hrať môžu iba ľudia, ktorí sú starší ako 18 rokov. Mali sme na internetovej stránke 45 miliónov klikov, videní. To potvrdenie toho, že sa ľudia o túto tému zaujímajú. Mali sme vyše 1,5 milióna videní z mailových adres v Českej republike, čo návádza takisto k tomu, že aj Česi majú záujem o túto hru. Najvzdialenejšie videnia sme mali z Nového Zélandu alebo zo Spojených štátov. Takže je to téma, ktorá je zaujímavá a samozrejme tá hra nie je cieľom. Hra je len prostriedkom k tomu, aby sme vyprovokovali verejnú debatu o tom, že sa dane platiť majú, že každý spotrebiteľ má právo prevziať si doklad, ktorý nie je falošný a obsahuje správne náležitosti. Pretože na Slovensku zvykneme komunikovať a podľa mňa je to čistá pravda. Ak vám niekto niečo predá z DPH a nakoniec DPH nechá vo vrecku a neodvedie ju štátu, tak je to čistá krádež. Takže toto sú témy, o ktorých hovoríme. V krajine máme aj pozitívne výsledky z hľadiska nálezov. Konkrétny kontrol, chcem vás informovať o tom, že za posledný mesiac sme dostali vyše 2000 podnetov od spotrebiteľov, ktorí sa sťažovali na podozrenie. V podstate to boli podozrenia na nepravosť účteniek. Zatiaľ pri 800 vykonaných kontrolách vyše 50% úspešnosť máme, čiže vo vyše 50% tie podnety boli právoplatné a ich následkom sú samozrejme pokuty. Pre porovnanie, podobnú linku sme mali funkčnú skoro rok a mali sme 300 podnetov. Čiže teraz za mesiac táto účtenková lotéria vyprovokovala aktivitu ľudí, za čo sme vďační, lebo pre nás je to
Pre nás sú to ďalší daňoví kontrolóri. Ak sa registrovalo 350 000 ľudí, je to pre nás ďalších 350 000 daňových kontrolórov, ktorí majú šancu samozrejme aj vyhrať, pre vašu informáciu. U nás je šanca vyhrať 10 výhercov môže vyhrať po 10 000 eur. Sú to dvaja výhercovia v prvej šanci po 10 000 eur a ďalších 8 výhercov, ktorí dostanú auta raz mesačne v hodnote okolo 10 000 eur. Celkovo rozdávame 120 000 eur mesačne. Ešte z ďalších, čo vás mohlo zaujímať, je v podstate hlavný spôsob registrácie je internetový, je moderný, zadarmo. Z pohľadu ďalšieho rozvoja tu máme prísľub podpisovania partnerských dohôd s veľkými obchodnými reťazcami, ktorých túto chcú hru samozrejme využívať aj na svoje propagovanie sa. Takže aj spolupráca so súkromným sektorom dodáva tejto hre a tejto iniciatíve ďalší rozmer. Toľko asi na úvod, dámy a páni, ďakujem.